Hello. Dnes je streda. A streda znamená, že o Bohu hovoriť treba. Až sa to nerímuje, ale bereme to. Takže, jedna téma mi napadla na dnes a to, že Ježiš nám povedal, že máme byť ako deti. Čo to znamená? Čo znamená, že máme byť ako deti? To znamená jednoducho to, že sa máme absolútne spoliehať na to, že všetko je v poriadku. Že vždy budeme zachytení, že vždy budeme zachránení, že on nám vždy pomôže. Ani nemáme mať v hlave myšlienku, že by to tak nebolo. Tak ako to majú deti. Deti jednoducho, oni sa hádžu z tých schodov, lebo si myslia a vedia, že tá naša ruka tam je, bude. Lebo vždy tam je. Preto deti plačú, keď sa im niečo nepáči, lebo vedia, že my proste prídeme. Keby si mysleli, že neprídeme, tak ani neplačú, lebo to nemá zmysel nás volať alebo prosiť. Čiže byť ako dieťa znamená vedieť, že ten Boh, ako tvoj rodič, sa jednoducho vždy o teba postará. A nebojovať s jeho vôľou, to je zase druhá vec, hej, že to, čo my stále robíme, niečo sa nám stále nepáči, lebo si myslíme, že všetko vieme najlepšie. Newsflash, nevieme nič. Ale hlavne toto, že ani nemať tú možnosť v hlave niekde vzadu, že to môže byť inak ako dobre. Že to môže byť inak ako tak, že nám pomôže. Že to môže byť inak ako tak, že nás zachráni. Že tú pomocnú ruku proste podá. V Biblii je napísané, že o všetkých sa postaral. A či my sme menej ako vtáci, ktorým dá všetko tie, čo potrebujú? My sme viac, takže o nás je vždy postarané. On nás miluje, akurát, že my musíme dovoliť prijať tú lásku, pretože my sme ľudia, ktorí si myslíme, že aj keď sa tvárime niektorí veľmi hrdo a ego a jedno s druhým, ale vnútorne, niekde tam v hĺbke máme pocit, že nie, my si to nezaslúžime predsa a vôbec. Takže byť ako dieťa znamená absolútne vedieť. Nie, že spoliehať sa, tušiť, veriť, vedieť, že on sa o nás postará a všetko nakoniec dopadne dobre. Že všetko je v poriadku a že tá jeho záchranná ruka tam vždy bude. Akože treba trošku to si natrénovať, ale ono to tam niekde v nás hlboko je, tak ako to je v našich deťoch. Všetkých deťoch malých, ktoré sa narodia, vedia, že ten rodič vždy príde, vždy dá ruku, vždy pomôže, vždy nakrmí. Proste není téma. Deti sú, že ja idem sem takto padám z toho sedadla a viem, že tam tá ruka tej mamy vždy nejak je. Takže mne sa nič nestane. Niekedy ich necháme a povieme, že dobre, stávaj, všetko je v poriadku, ideme ďalej. A to Boh tiež niekedy urobí, aby nás vychoval. Aby sme vedeli sami vstať, aby sme sa vedeli sami postarať. Aby sme vedeli všetko uchopiť aj sami. Ale není to naraz, že nás hodí do rieky, že tu máš plav, čau. No. Myslím, že Belonu to skutočne zaujalo, táto téma. Zase rozpráva moja panička. Cára, čo si o tom myslíš? Tiež nie je to označené. Takže byť ako dieťa znamená absolútne vedieť, že je všetko v poriadku a že sa o nás postará vždy. To je to, čo som vám chcela v tú stredu povedať. Počkajte, ešte niečo som to chcela nejak možno rozobrať? Asi nie. Keď tam bolo niečo viac, tak už aj tak bolo všetko vždy povedané a vy to všetko viete. Len proste to nepríjmate, bojujete s tým a snažíte sa nájsť všetky iné možnosti na planete Zem, ako toho Boha, lebo všetko iné je viac cool. Yoga je viac cool, buddhizmus je viac cool, hinduizmus je viac cool, moslimy sú viac cool, všetko je vlastne viac cool ako ten Ježiš. Zo všetkého ohľadom Ježiša sa dá robiť si sranda, jedine z ostatných náboženstiev nie, veď to nie je príjmanie inej kultúry. Prečo by sme si mali robiť srandu z hinduizmu? Z 3000 bohov? Alebo prečo by sme si mali robiť srandu z buddhizmu? Alebo prečo by sme si mali robiť srandu z moslimov? To nie. Ježiš, on the other hand, kľudne, to je trápne, celé kresťanstvo, proste stačilo. Každý v nás
tom vnútri, v tom srdci vie, kde je pravda a o čom je Boh a čo urobil pre nás Ježiš. Akurát sa tu dlho na tom pracuje, aby to bolo považované za niečo mimo, trápne, vymyslené, bájky, bla bla bla. Ako sa hovorí, všetci sú ateisti, až dokým nezacpú záchod na návšteve. You know what I mean. Takže... Bela, pozdrav. Bela. Excuse me? Strašne cute. No. Takže to som chcela povedať a držte sa a možno dneska pôjdeme pozrieť s Belou a Carou nejaké obchody. Takže možno z toho bude nasledovať video. Ale toto je dôležitejšie, takže o Bohu sa bavíme, áno. To je dôležitejšie. Tie psie veci sú len na zábavu a na odľahčenie atmosféry, aby sme sa netvarili na nejakých filozofov, no. Lebo nakoniec aj tak, keď všetko dáme bokom, niekto musí pozbierať tie pozdravy po psoch, ktoré nechávajú. A nakoniec je život aj tak o tom. Ale medzi tým, medzi venčeniami psov sa môžeme aj zamýšľať a hovoriť si o tom, čo nám vie udržať dušu nad vodou. Držte sa, čaute.